kde boli lesy napadnuté likožrútom a kde ľudia viac dbali na bohatstvo materiálne ako na bohatstvo ducha, asi sťahovali by sa vôbec nejedná o nejaký blízky región alebo nebodaj o náš kraj. To miesto, teda mesto, môžeme nazvať napríklad námestko City. Uvádzame, že podobnosť akýmkoľvek blízkym alebo známym mestom je čisto náhodná. Teda v tomto meste, námestko City, žije v dome, ktorý sa honostne vyníma na druhom najlepšom pozemku. Lepší pozemok je iba ten, kde je postavený kostol, samozrejme. Rodina Rafikovcov. Musíme pripomenúť, že je to rodina veľmi uznávaná, bohatá. Šéfuje jej pani Rafiková. Matka, asi 80-kilová, guľatá oslovka. Odpredu aj odzadu pokladateľiny. Elegantná blúza, sukňa a drahá čiapka na hlave. Keď povieme pani Rafiková, to ešte nič neviete. Môžete si pomyslieť, že hociaká skadená, ale to teda nie. To je pani Podníková. Už má 7 strieborných vláskov a 3 falošné zuby. Ale mužička... Daj, miláčik, daj si aj preč. Mne nemusí nikto stať. Vždy. Ty ti zjavne nechutí, keď tak ráskáš, čo? No môžeš aj hlasnejšie. Nech ťa počuť až na námestie. Si natrúsil. Nevieš, že to je Boží dar? A teraz v čase hospodárskej krízy máš jedlom. Okamžite to uprav! Lebo to urobím za teba. To máš sa úplne nedôstojne. No môžem ja s ním výsť niekde na verejnosť? A ešte na slávnostný ples? Kde si mám kľaknúť Serafínku? Milosť pani nestará starenou mužička. Má ona i dceru, Milušku. Právim ho ako matky je. Štíhla, elegantná, držajú v hodvábe, v zamate, len aby bola cool. Nič robiť nesmie. Iba sami štúdia, baly a bary, napríklad na nábreží v pivárni. Žiadna manuálna práca. Preto keď drobco paše prachovku chytí do ruky, matka zakročí. Miluška! Ale okamžite to polož! To si ty nejaká zútra odvedla! Ty si iná kasta. O, ešte vidíš? Tie gelové meštíky odpadli. Ukáž? No držia na šťastie. 700 korún. No, 30,26 eur v konvertníku chce. 22 eur. 23. Och, mon Dieu, c'est une catastrophe. Rani mravrici, pani susedka. Čo? Počuli ste to? Do mesta nám prišiel nový podnikateľ a fungoval celý slávny svet. Celý svet ochán. Má jeden veľký dom, 2 byty, 3 autá v garáži a to nie znie hociaké. A štvorkovku. Neviem, ale celé to jeho podnikanie je také trošku podozrivé. Pani Vrabcová na oblasti podnikania v tejto dobe vôbec nezáleží. Ten musí mať peňazí ako pliev. To by bol niekto tak pre Milušku. Blahobyt zabezpečený. Po celý život. Aby vás to za chvíľu neskončil? No určite. Takého starého matrtera mi tu dať. Nie. Miluška. Ty, čo to máš za sebe? Stará vdova Marinová má také isté šaty. To ste boli spolu na nákupoch v Jablonke. Ale pani Vrabcová,
My sme boli na nákupoch vo Viedni. Vo Viedni, no. A toto sú šaty od Diora. Ukáž, materiál veci, skúste sa, jablonka. A v totálnosti, no, k tomu presne vidíte, tak, to je poriadne. Kabelúčka, no, vidíte? Vaša jablonka. Ale hrozne tá vdova Malinová, no 40 rokov to má a len sa parádiť a parádiť. Radšej by mala na dôchodok myslieť kúriš sa jedna stará? Ale podnikateľov dobrých v meste pozerá a babík a... Stará rapika jedna. Nikto jej nie je dobrý. Južka, vonku ťa čaká Patrik na motorke. Utekaj. Pravdu máte, suseda. Mala by si začať vybavovať to poistenie. Dôchodkové, že? Áno, samozrejme. A veď pýtajte. Tu máte veci. Ja vám ešte nálejem aj tu, tak. No. Rafinovaná Rafiková si ani nevšimla, že Vrabcová ju budza treba sklame. Myslí si, že len ona vie tak majstrov s ním budovať. Pani Vrabcová, ale ja som taká šťastná, že vás mám. Vy ste moja najlepšia priateľka, ja neviem, čo by som bez vás robila. No, to by... Isma!